Hi-fi svet je plný hádok. Analóg versus digitál, vinyl versus streaming a elektrónky versus tranzistory. Ale keď sa na to pozrieme s odstupom, zistíme jednu vec. Niektoré technológie nezmenili len zvuk, ale zmenili celkový spôsob, ako hudbu vnímame. A dnes sa pozrieme na 5 vecí, ktoré navždy zmenili hi-fi svet. Ale ešte predtým, ako začneme, budem rád, ak stlačíte tlačítko odoberať, pretože sa blížime k 10 000 odoberateľom. Nám tým veľmi pomôžete, plus nezmeškáte žiadne ďalšie video. Poďme sa vrhnúť na toto. Vinylová platňa, začiatok domáceho hi-fi. Vinylová platňa bol jeden z prvých formátov, ktorý doniesol kvalitné počúvanie priamo k vám až do obývačky. Zrazu ste neboli odkázaní len na koncerty alebo rádio, hudbu ste vlastnili a mohli ste si ju počúvať znova a znova. Vinyl vytvoril celý ekosystém. Gramofóny, zosilňovače, reprosústavy. Vlastne bez vinylu by možno pojem hi-fi ani nikdy neexistoval. A čo je zaujímavé, vinyl dnes prežíva renesanciu. Nie preto, že by bol najpresnejší, ale preto, že núti spomaliť. A to je niečo, čo moderný svet veľmi neponúka. Tranzistor. Hi-fi pre masy. Dlhé roky boli zosilňovače založené na lampách. Hrali krásne, ale boli veľké, horúce a drahé. Tranzistor to celé otočil. Zariadenia sa zmenšili, zlacneli a boli spoľahlivejšie. Hi-fi sa tak dostalo z luxusných obývačiek medzi bežných ľudí. A paradox dneška, lampy sa vracajú ako symbol emócie a charakteru. Ale tranzistor je dôvod, prečo si hi-fi v dnešnej dobe môže dovoliť takmer každý. Digitál a CD. Revolúcia v štúdiu aj doma. Príchod digitálu znamenal obrovský zlom v nahrávacích štúdiách. Hudba sa dala editovať, kopírovať a archivovať bez straty kvality. CD priniesol konzistentný zvuk. Žiadne praskanie, žiadne opotrebovanie, proste rovnaký výsledok každý raz. Samozrejme, dnes vieme, že digitál má svoje limity. Ale bez CD by neexistovali digitálne knižnice, zálohy, ani dnešný streaming. A tým sa presúvame k samotnému streamingu. Hudba bez vlastníctva. Streaming totiž úplne zmenil náš vzťah k hudbe. Reálne nemusíte nič vlastniť. Stačí vám mesačne platiť predplatné. Na jednej strane nikdy sme nemali prístup k lepšej kvalite a väčšiemu množstvu hudby. Na druhej strane hudba sa často stala len pozadím. Pre hi-fi to znamenalo len jednu vec. Už nejde len o zdroj, ide o celkovú zostavu. Od streamu až po reprosústavy. DAC. Most medzi digitálom a analógom. Ak existuje jedna vec, ktorú veľa ľudí podceňuje, tak je to DAC. Každý digitálny signál musí byť prevedený na analógový. A práve tu sa rozhoduje o charaktere zvuku. Dneska už nie je otázka, či počúvate digitál, otázka je, ako kvalitne ho počúvate. DAC sa stal prakticky srdcom moderného hi-fi systému. Každá z týchto vecí niečo vzala a niečo dala. Ale spolu vytvorili svet, v ktorom dnes žijeme. Svet, kde si môžete vybrať, ako chcete hudbu počúvať. A to je podľa mňa pre hi-fi svet to najväčšie víťazstvo. Do komentáru mi môžete napísať, ktorá technológia podľa vás najviac zmenila hi-fi svet. A ak som niečo nespomenul, taktiež to môžete napísať dole do komentáru. Ako už som vravel, budeme rád, ak stlačíte to tlačítko odoberať, nezmeškajte žiadne ďalšie video a my sa priblížime k 10 000 odoberateľom. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.